No a v tejto chvíli sa prepájame do Bieleho domu, kde Volodymyr Zelenský rokuje s Donaldom Trumpom o hospodárskej spolupráci. Pozrite si ich spoločné vyhlásenie. V súčasnosti nútite ľudí bojovať, pretože nemáte dostatok vojakov, mladých ľudí. Ja som sa pozeral a videl som príbehy a viem, čo sa deje. Ľudí vediete do vojny na základe propagandy. Súhlasíte s tým, pán prezident, že máte problémy s náborom ľudí a teraz ste prišli do oválnej pracovne Spojených štátov a útočíte na administratívu, ktorá sa snaží zabrániť deštrukcii vašej krajine? Je tu veľa tém. V prvom rade, počas vojny každý má problém. Týka sa to i vás. Je medzi vami oceán a necítite to možno teraz, ale pocítite to nebezpečenstvo. Buďte radi. Nehovorte nám, čo my máme riešiť. Nehovorte nám, čo máme my cítiť. Vy nie ste v pozícii, aby ste to diktovali. Vy nie ste v pozícii, aby ste diktovali nám, čo máme my cítiť. Budete cítiť vplyv. My sa budeme cítiť veľmi dobre, budeme sa cítiť veľmi silní. V súčasnosti nie ste vo veľmi dobrej pozícii. Umožnili ste tomu, že budete v zlej pozícii. Vy nie ste v dobrej pozícii. Nemáte karty v rukách teraz. S nami budete môcť mať karty. Pán prezident, hazardujete so životmi miliónov ľudí. Hazardujete s treťou svetovou vojnou. Pohrávate sa s tým, že môže dôjsť k tretej svetovej vojne. A to nerešpektuje našu krajinu. Nerešpektuje to túto krajinu. Povedali ste ďakujem aspoň raz počas tohto celého stretnutia. Povedali ste ďakujem, išli ste do Pensylvánie a tam ste robili kampaň pre opozíciu a tam ste vyjadrili ste vďaku voči prezidentovi, ktorý sa snaží zachrániť vašu krajinu? Prosím, pokiaľ budete veľmi nahlas hovoriť. Nehovorí nahlas, on nehovorí nahlas. Vaša krajina je vo veľkých problémoch, áno? Vaša krajina je vo veľkých problémoch. Viem. Nevyhrávate. Máte dobrú šancu sa z toho dostať vďaka nám. Pán prezident, od samotného začiatku sme vďační. Boli sme sami od začiatku. Neboli ste sami. My sme vám dali. Vďaka hlúpemu prezidentovi, ktorého sme mali, sme vám dali 350 miliárd dolárov. Ak by ste nemali naše zbrane, naše vojenské materiály a zariadenie, táto vojna by skončila. Táto vojna by skončila o niekoľko týždňov. O 3 dní. Putin povedal, že o 3 dní. Veľmi ťažké bude sa dohodnúť pri tomto. Povedal som veľakrát ďakujem. Napriek tomu, že nesúhlasíme. A poďme riešiť tieto nesúhlasy a lepšie nebojujme v amerických médiách, keď viete, že sa mýlite. Ja si myslím, že je dôležité, aby americkí občania videli, čo sa deje, preto je dôležité, aby sme sa rozprávali. Musíte byť vďační. Nemáte karty v rukách. Vaši ľudia zomierajú. Počúvajte. Nemáte dostatok vojakov. Do pekla bolo by dobre skončiť túto vojnu. A hovoríte, nechcem prímerie. Pozrite sa na to. Pokiaľ dosiahnete prímerie teraz, hovorím vám, zoberte to, aby prestali lietať guľky. Ja chcem, a vy hovoríte, že nechcete prímerie? Rýchlejšie môžete dosiahnuť prímerie, než koniec vojny. Čo to znamená? Chlapík Biden, ktorý nie je veľmi inteligentný. A Obama, ten vám tiež dal. Ja som vám dal javeliny, aby ste mohli na tieto tanky zaútočiť. A Obama vám čo dal? Plachty a Biden javelin. Musíte byť vďačnejší, pretože nemáte karty. S nami budete mať karty v rukách, ale bez nás nebudete mať žiadne karty v rukách. Bude to ťažké dosiahnuť dohodu. Čo pokiaľ Rusko poruší prímerie? Ako budete reagovať?
Pýta sa, čo sa stane, pokiaľ Rusko... A čo ak? Čokoľvek. Čo keď vám padne bomba teraz na hlavu? Ja neviem. Porušili ho pri Bidenovi, pretože Biden ich nerešpektoval. Nerešpektovali Bidena, nerešpektovali Obamu, ale rešpektujú mňa. Putin toho zažil so mnou veľmi veľa. Zažil pri mne hon na čarodejnice. Pamätáte si, čo všetko sa stalo? Potom prišiel podvod s Joeom Bidenom a Hillary Clintonovou. Bol to podvod zo strany demokratov a on to musel zažiť. A neskončili sme vo vojne. On to prežil, bol obvinený z mnohých vecí a nemal s tým nič dočinenia. A prišlo to od Huntera Bidena z jeho spálne, bolo to nechutné a potom povedali, laptop, ten laptop to prišlo z Ruska od agentov, bol to všetko scam, bol to podvod. Všetko, čo môžem povedať, je nasledovné. Možno porušil dohody pri Obamovi a pri Bushovi. A možno áno, možno nie, ja neviem, ale pri mne žiadne dohody neporušil. Chce sa dohodnúť. So mnou sa chce dohodnúť. Problém je, že podľa mňa treba byť tvrdým. A bez Spojených štátov to nie je možné. Vy ste veľmi hrdí, ale buď sa dohodnete, alebo my odídeme. A budete musieť bojovať sami. Ale nemáte karty. Potom, čo podpíšeme túto dohodu, budete vo veľa lepšej pozícii. Ale musíte byť vďační. Nie ste vďační a to nie je pekné. V poriadku. Myslím, že sme toho videli dosť. Čo si myslíte? Bude to skvelá televízna show, áno, musím to takto povedať. Uvidíme, čo sa nám podarí dosiahnuť. Uvidíme. Ďakujem vám. Mohli ste v našom vysielaní práve v tejto chvíli vidieť spoločné vyhlásenie Donalda Trumpa a Volodymyra Zelenského aj za prítomnosti amerického viceprezidenta J.D. Vansa. Ako ste mohli sami vidieť a počuť, naozaj tam panovala veľmi náročná, tvrdá atmosféra. Padlo tam aj viacero tvrdých obvinení zo strany Trumpa. No a samozrejme, my celú situáciu vo Washingtone ešte budeme sledovať.